Ľudia, toto je nové video na Duo FK spoločne s Markom Grittym. Čaute, ľudia, nezabudnite dať like, odber. Áno, je to pravda a toto je kariéra za Neymara juniora, ktorý sa nikdy nestal akože kráľom, hej. A budeme hrať dovtedy, dokým sa takto nedostane do Barcelony a vyhraje Champions League. S tou Barcelonou. Takže my sa ideme vrhnúť na prvý zápas. A my už ideme do prvého zápasu ako Neymar junior. Hráme proti RKC VJK. Aha. Aj tak ľudia, že by ste vedeli, tak Mabax si dal to, že proste má FC24 označenú obrovské díky Mabaxovi. Aha, nepočkaj, mám zlú kameru. Čomu zlú? To bolo akože ja chcem kamera, nie televízny prenos, ale Pro. Jak sa si nastal. A Neymar si kamo, jak si môj tu Neymar točí. Kamo, to je iba, proste to sú točky. Pro, kámo, teraz sa za kamera úplne goated. Ale Neymar sú proste točky, Neymar si tam točí. To je najviac easy liga. Kámo, to je goated, kámo. No ideme, takže to už je Neymar. V prvej šanci. On nahráva loptu. Môj Neymar vystrel, môj Neymar má asistenciu. A môj má tiež, ale nemá gól, nemá asistenciu, ale dávame gól na 1-0. No, môj má asistenciu, takže. Ale toto je akože ono, ak sa volá. Priateľský zápas, že nič, kámo. Rohový kop. Čo? Pripravný zápas, to je nič. Hejže. Hej, more, Neymar počul prekáča, proste. Neymar? Neymar, ešte Neymar! Jaj, skoro. Ale ešte kam? Mimo zónu. Kde je tá zóna, ale? Ja som skoro nožničku s Neymarom. Komu, tak teraz? Mám takú šancu? Čo bo? Aha. Proti útočnému Albionu. Tak teraz mám gól, úplne gól, šancu. Budeme mať asistenciu alebo gól teraz? A vyzerá to na asist. A tam je 2-0. Neymar má asistenciu. Ja som to remizoval 1-1, aha. Ja vyhrám 2-0. A vieš, aká je u nás minúta? 6-7. Ďalší rohový kop pre Al Hilal. Už druhý, kámo. Ale na chvrál teda. Koľko mal tvoj Neymar rating? Ja neviem, 6,9. Môj mal 8,5, lebo mal asistenciu a strela na bránku! On to chytil, kámo. Za nich chytá Petr Čech. Kámo, on tam mal tú čapku. No ale my sme vyhrali 2-0 proti, neviem jak sa volá ten tým. A my poďme na ďalší zápas, prvý ligový zápas, ideme na to. Takže my už sa nachádzame na prvom ligovom zápase. A ideme na to. Ja dúfam, že môj Al-Hilal to vyhrá, kámo, reálne dosiahol. Ja ale dúfam, že sa dostanem do Barcelony čo najskoršie, aby som mohol, jak sa volá, vyhrať Champions League. Čo nie? Lebo môj F24 je môj hud. Čo je? Môj hud. Môj hud? Center pro Neymara a tam ide sám na bránu. Neymar. No Neymar, nahrávka. No strela, je tam asistencia pre Neymara 7,6 rating. Áno. Prvá, a hneď asistencia. Kámo Neymar. Ankara Neymar? Sekne? Ankara Neymar. Ajajaj, stráca loptu, ale. No, nedal som gol. Kámo, gol. Šanci na center pro Al-Hilal a poďme, my dáme gola. Do riti, kámo. A Neymar dáva gol. Môj Neymar dal gol. A ide oslavovať 9,5 rating. Poď. Ober ho, do riti. A nemáme proti útok, vyhrávame 2-0. Poďme. 9,3 major rating. Krásne, Neymar si prešiel cez posledného stopera. Poď, Neymar. Neymar. Neymar? Jaký som? Neymar, do behu, tak. Jaký som dal? Neymar. A dal si gol?
Čo to? Ale škodu som ho dal. Ja som to potom dal do vinkla a on to chytil, ten srač. Ja som ešte ani strelu nemal, kámo. Aha, tak. Poď kam, Neymar, teraz ho nikdy. A ja som ešte aj Rocho aj bránil. Poď. Ja už som aj protiútok obraňoval a teraz Neymar. Ankra Neymar, z polovičky. Gól! Na zadnú žrť. Na zadnú žrť, kámo. Na zadnú žrť Neymar, kámo, oficiálne. Rainbow Flick? Nemá? Ja som chcel spraviť ďalšie Rainbow Flick, ale mi to nevyšlo. Je to tam, Braško. Prvý ligový zápas vyhrávame 2-0 po gólu Neymara a nejakého typka, neviem čo je. Ale kámo, som maluje za môj gól, to bol krásny, kámo, na zadnú žrť. Tyčka, žrť. Fauly pre Neymara, hej. Proste ja Tak, som ale vyhral prvý ligový zápas a môj Neymar nevie nič. Kámo, môj nemusel gól hneď. Mohol som si naliť vodu do nosu? Ty si nalial vodu do nosu? No nič. Takzvané. Šéf. Ale Masteral vyhral 2-0, kámo. Vieš čo je sranda? No? Že my sa ideme vrhnúť do polky sezóny. To je pravda, ľudia. My sa ideme vrhnúť do polučky sezóny. Takže už sme tu v polučke sezóny a my sa poďme vrhnúť na Gritovo pohľad. Ľudia, my už sa nachádzame doma v polke sezóny, vítajte na mojom pohľade, ako povedal Mabax, sme sa presunuli z jeho pohľadu na môj pohľad. Takže my sa poďme vrhnúť do tohto zápasu, kde je to remíza 0-0, ako to je u teba? Tiež som zápačkaj, neviem, vôbec si kamo. Nie, 2-0 prehrávame, kamo, čo? Áno, tak to ste kúknú. A niečo, idem tu kamo otočiť úplne s Neymarom. Ty tak. No poď môj Neymarik je lepší ako to je. Poď. Neymar, vystrelil. Prosím, pressing, potrebujeme pressing. A to ideme vypresiť. Nie, oni sa dostávajú do šance, pozor, teraz Bounov, krásne. Krásne, teraz Bounov zachránil, Hilal. Poďme, vyhlavičkujme to. Neymar skoril gól, kámo, to bolo tesné. Poď, vyhraj hlavičku, Neymar, krásne môj. Poďme dopredu. Poďme dopredu, daj mi to. Nie, ešte. Krásne, tomu ťuknem, poď. A poď, Milankovič Savič. Krásne, poď. Milankovič Savič. Neymarová ľavačka. A ešte skoro nožničky nahľadal náš teammate. Ale pozor, teraz sa musíme vrácať dozadu. Pozor teraz, pozor, krásne sme to zvládol. Ešte pozor. 85. minúta. Pozor, oba sa dostávajú do šance. Ako je to u teba zatím, Mabax? 2-0 prehrávame, zatiaľ ešte furt, akože mal som nejaké šance s Neymarom, ale zatiaľ nič také. Zatiaľ nič také, áno. No, tak to máš celkom úplne náhodou. Lebo ja teraz idem do protiútoku s Neymarom. Čo? Kámo, to musíš uvidieť na videu potom, jak som si urobil jedného vtipka. Pozriem, to bola to akože ja to budem striať. To si pozri, ja som si urobil proste toho typka. Najviac. Ale potom som stratil loptu. Ja som si proste... A teraz pozor, kámo. Oni sa dostávajú do šance. 87 minúta. Ja Neymar! Gól! Ešte je tam nejaká šanca, poďme. Ešte je tam nejaká šanca. 88 minúty som dal gól a ešte... Asistencia. Nemám Ačko. Ja som myslel, že budem mať Ačko, ale nemám. Poďme ešte jeden gól, aspoň na remízu. Poď. Nie. Kámo, ale včera Barcelona 6-0? Hejže, kámo, som to len na storičku. Hej no. No poď. Krásne, a poď. Uťukni mi to. Ber ho. Ty idem. Pozor, 88 minúta už bije a oni idú do útoku. Krásne náš obránca a Neymar teraz. Neymar na lopte. Neymar. Krásne Neymar. To bude offside, toto. Rory, ty. Nedostali gól na 3-1, už to nič tam nie je. To už si vidíte, no. No nič, ale ešte môžem dať gól. No ja to môžem ešte rozhodnúť, no. Ja keď toto rozhodnem, budem celý hrdina Al Hilalu, kámo. Pozor, posledná minúta nastavenia. Pozor, oni sa idú do šance, pozor na to, krásne. A teraz poď Neymar. Teraz musí ukázať.
Neymar, krásně si prišiel cez jedného hráča. A poď, Neymar. Ach, ja Neymar. Neprejde proste cez toho Ja som sprasil. Ja Neymar. Ja som ho sprasil a tento zápas Neymar. končí 0-0. Ako je to u teba, Mabax? Teraz nemôžem. Teraz nemôžem. Poď, Neymar. Ty vole, zblokovaná strela. Aha, taký treba. No koľko je to u teba? 3-1 som prehral, ale OK. keby to bolo 2-1, tak tú strelu by som premenil. OK ľudia, tak my sa poďme vrhnúť do konci sezóny. Počkaj, ale ešte hráme. Takže ľudia, my už sa nachádzame na konci sezóny, kde my sa môj Al Hilal sa nachádza na prvom mieste. Aha, to je pohár, jaj. Aha. Dobre, tak to sa mi nepodarilo. To sa mi troška Dobre, ticho buďte. A na 3. mieste sa nachádzame. My sa nachádzame na 3. mieste a Al Ittihad z 90 bodmi vyhral celú ligu. Čo na rozdiel od my mali 62 bodov, tak my sa poďme vrhnúť do tohto zápasu. OK ľudia, teda nás už načítava do zápasu. Mabax, ty si vlastne ako ďaleko od Barcelony? Ďaleko. Komu jaký gól môj teammate dal, aký winkel. No ale akože offside bol. Aha, no nič, že ono. Ja mám taký quest, že musím byť aspoň 63% v základnej zostave. To máme ja. A to je hard quest akože, lebo väčšinou som náhradník. Dobre. Lebo my to simulujeme dokonca do polovičky sezóny. A teraz môj Neymar a Rainbow Flick? Aha. Som rád, že sa mi to nepodarilo, ešte strela, ale to neprejde tá strela. Išla úplne do prdele. Kamo, teraz sa pozrite na ten center. Teraz sa pozrite na ten umelecký center. Ježiš, on ide dopredu, keď vidí, že mu dávam center. Prosím, to je čo za teammateov? A roh? Neymar má roh? Pod Neymar. Pod Nej. Nej, center! Ešte, poď. Ešte jeden center. Tak to letelo kam, prosím ťa? Jaký gól? Neymar, aký gól dal, kámo. Prehráme 1-0 a proti útok. Poď. Teraz to môžeme. Poď. Neymar, neprejde. A my prehrávame tento zápas 1-0. Jeju United. To je čo za tým? Jeju United nás poráža. 1-0. Ako je to u teba, Max? My vyhrávame 3-0 a ešte máme 10 minút do konca zápasu, takže v pohode. OK ľudia, tak my sa poďme pozrieť na moje splnené ciele vlastne, že ako to tam bolo. Moje splnené ciele je, že Barcelona ma nepodpíše. 28% zo 52 v základnej zostave som bol. Ale keby tam boli iné questy, ale akože... Hej, že strely na bránku, 1-0 strel na bránku. Čo? Kámo, ty jebo nahrávaš nič iné, kámo. Čo je za debilitu? A aspoň Al Hilal ma podpíše. A áno, Al Hilal ma aspoň podpíše na ďalšiu sezónu, na rozdiel od teba. To je skvelé, počúvaj. No tak teba určite Barcelona nepodpíše. Si istý? Áno, som. Na 100%? Na 1 522%. Akože to bolo úplne také random číslo. Ne, že? Ale nevadí. A Neymar je sa na bránku. Ale idem vlastne pozrieť, čo mi odporúčil agent. Prečo mi agent odporúčil Alves, Deportivo Alves. Potrebujem vysvetlenie od môjho agenta, môžem ho dať ako prepustiť alebo niečo? Alebo že FC Nantes. Ešte Nantes. Môžem ho proste prepustiť alebo niečo také? Dá sa to tu spraviť? Lebo mňa tu asi za chvíľku ohne. Ohne, teba ohne, no nič kam. No a ako si dopadol ty vlastne Mabaxíke? Ja ešte hrajem, akože ti ja chcem nič. Tak ty máš čo za dlhé one. Aha, ty si bol vlastne náhradník, ja som zabudol, že ty si taká nula, že ty si bol náhradník. Hej, to bol aspoň
nedám tréningy na každom zápase. Hejže. Ale však to musí A mať, nemá technická, jaj, na zadnú. musí mať predzápasové tréningy, vieš čo. Ok, ľudia, tak my sa poďme vrhnúť na tie Mabaxové štatistiky. Takže ľudia, my už sa konečne môžeme dozvedieť Mabaxové výsledky. Vlastne, ako si skončil ty? Takže ľudia, Al-Hilal skončil štvrtý. Môj tretí, aha. A výsledky o Dobre Barcelone? nebolo. A výsledky o Barcelone? Barcelony mňa nepodpíšu, lebo nemám ani jeden quest splnený. A počkej, mňa nezoberú ani do Al-Hilal. Fakt? Mám dve questy splnené z troch, takže čo teraz? Aha. Ja som nesplnil ani jednu podmienku, no tiež. Aha, ja môžem iba zmeniť klub alebo ísť na hostovanie. Aha, ani mňa Al-Hilal nepodpíše. Vieš, aký mi odporúčil môj agent? No. Valencia CF, FC Nantes, Fulham a Drogheta United. No dobre, ale čo ideme na hostovanie alebo zmeníme klub? Ja neviem, ja si akože zmením klub. A ja si zmením klub, vieš čo, ale ja idem, vieš, že? Kde ideš? Ja idem do Alves, prosím ťa, Deportivo Alves, môj milý, Deportivo Alves. A ty ideš kam? Neviem, lebo ja nemám úplne akože questy splnené na všetkých. Alebo môžem ísť do bojovného klubu Chen FC. Vieš, že idem? No. Drogheta United. To koľko má hviezdiček, no? Ten tým má hviezdičky. 2 hviezdičky, tak ja mám ísť do týmu, ktorý má... Pol hviezdičky. Aha, mám ísť do týmu, kde mám aj ja. Ísť som, no? Do pol hviezdičky. Chen FC? Chen FC? Aha. Ale nie, ja mám naviac, takže idem do Deportivo Alves. Idem do Aha, ale ja to nemám splnený onen. Však to je ten problém. Aha, tak ja musím ísť do tej Chen FC. Aha. Sme za tým okrem. Chen FC, z jakej to je ligy, ten tvoj tým? Írska liga. Co sú? Chorvátska, alebo čo? Ja asi kam ostávam. Neostávaš. Musím, nemôžem nič robiť. Jak? To je fér? Ty čo, ja neviem, čo mám robiť. Počkaj, skúsim simulovať také dni dopredu, čo sa stane, kamo. Nemôžeš ostať, ty debil. Čo ja viem, až simulujem dieťa. Na konci sezóny simuluje. Tak my sa poďme vrhnúť, kde sa vlastne ešte vyberieme. Takže ľudia, my sme sa rozhodli, že ideme vlastne prestúpiť a ja prestupujem do FC Nantes. FC Nantes. Dobre. Prestup. Ty ideš do bojovného, čoho ideš? Ja buď idem na prestup do Drogheta United, Drogheta United bojovný. alebo idem na hostovanie do UCD Dublin. No tak presne tam nechoď, lebo tam vlastne ja som robil prestavbu, proste tú kariéru hráča z Ronalda na hlavný kanál a ja som tam vlastne prestúpil úplne, to už bolo vypnuté video a ja som tam prestúpil a vtedy som dal tam ten winkel, čo som vydal ten short, vieš. To je úplne na hovno tým, však tam by si porazil každého. Takže kde ideš? Kámo, nič. Čo nič? Počkaj, porozmýšľam. Čo, dobre. Tak ja sa mu môžem, keď Mabax porozmýšľa. Takže Mabax, ako si sa rozhodol? Takže ja som sa rozhodol, že prestúpim do Drogheta United. Bojovný Drogheta United s hviezdičkami. Ale ty smeš, ale chápeš, že ten tým má hviezdičky a ich liga bude plný, že ja... No veď, ale tam asi Champions League ťažko vyhraješ, podľa mňa. A v tom tvojom FC Nantes, povedeme som v Európskej lige, tak... No a čo, ale aspoň lepšie Európska liga, jak nič. Debil. No nie, že ja prestupujem do Drogheta United. Bojovná Drogheta. Prestup. Ty si Drogheta. Na 2 roky tam idem a môj týždenný plat bude 3600. Na 2 roky? A ja to podpisujem na 2 roky, kámo. Ty, dobre to máš, ja neviem vlastne ani na koľko idem. Ľudia, takže ja ďakujem, že ste sledovali toto video a vy sa tešte na druhý diel. Majte sa. Čaute. Čus.